Moja mama robila nejakú majsterku, otec normálny elektrikár, no ale všetci tam fajčili. No a ja neviem prečo, ja som každý rok chodil na prázdniny aj do západného Nemecka, neviem ako to rodičia vybavili, ale proste videl som aj ten západný svet, lebo otec bol v pôvode z Mariánskych Lázní, tam žili a teda Starký sa tam presťahoval, keď je vysťahovali Sudetov, tak tam mu ponúkli zaujímavé miesto a tak ďalej, ale počasie sa vrátili naspäť na Nové Bene. No ale myšlienka bola tá, že teda tie zapalovače stáli 25 korún. No a ja som ich dokázal naplniť za 5 korún. A to boli jednorázové zapalovače. A vždycky, keď som išiel do západného Nemecka, tak jediné, čo som tam kupoval, boli zapalovače nakše. A doniesol som ich na Slovensko a predával som ich za polovicu. Aj akože za polovicu slovenskej ceny a tam som ich kúpil za málo peniazy. No a teraz si predstavte, že ja som mal možno 9, 10 rokov, 8, bol som na základnej škole a ja som týždenne naplnil 50-60 zapalovačov. Týždenne na základnej škole. Takže ja som mal 300 korún týždenne len z plnenia zapalovačov. A čo bola výhoda, Starký ma tak podporoval a on ma pri tom všetko naučil, rozobrať ten zapalovač. Plniť to. To bolo také zaujímavé, lebo keď nemáte, no dneska si kúpite plyn, máte tam dieročku a je to bez problémov. Ale vtedy to nebolo také jednoduché. No a všetko som sa naučil, takto som to plnil. Potom som dostal prvú brigádu, keď som mal babetu, tak som šiel aj roznášať noviny po dedine. Hej. A tak ďalej. Čiže vždycky som mal snahu si nejako zarobiť peniaze, aby som bol nezávislý. Hej. Aj keď boli služby v Činžákoch, že trebalo umyť tie schody, alebo schodište, alebo tak. Starký povedal, nech sa páči, môžeš umývať aj u mňa. A ja si dám tiež 50 korún za umytie schodov. Čiže keď som prišiel na diskotéku, alebo keď som mal 18-17 rokov, ja som si kúpil auto zo svojich peňazí. Čiže celý priestor bol trošku ináč nadstavený u mňa a hneď od malého dieťaťa. Čiže ja keď som mal prvú prácu, ja som začínal ako by som to nazval, obchodiak. Hej, predával som sviečky, kahance, vozili sme kahance z Poľska, objednávali sme pucle, napríklad teraz ma snímate, tak spravím vám fotku, ale to bolo 25 rokov dozadu, 28 rokov dozadu, spravím vám fotku. Vyrobili nám to v Poľsku a my sme to na základe toho dokázali predať. Ja som takto obišiel v hoteli, čiže komunikoval som s riaditeľmi hotely a najväčšia skúsenosť pre mňa bola, mal som 19 rokov a rozprával som sa, respektíve dobíjal som sa na rozhovor generálnemu riaditeľovi Škoda Auto Slovensku, dovozcovi. A vždycky tá jeho sekretárka ma odbila a tak ďalej, no taký mladý chalan, čo tam príde, nie? No ale ja som mal na starosti Bratislavský kraj s tými sviečkami, kálancami, chlucami a tak vždycky, keď som bol v Bratislave, tak ja som vždycky si našiel ten čas, išiel som na ten sekretariát, prišiel som za generálnym riaditeľom a vždycky ma odbila, že teda nemá čas a tak ďalej. O 2 mesiace sa stalo, že sa so mnou stretol len preto, že som to chodil pravidelne každý týždeň a proste chcel spoznať toho mladého muža, čo má tu vytrvalosť, trpezlivosť, každý týždeň som tam prišiel. A ja som povedal, viete, čo mám pre vás ponúknuť? Vy predávate auta. Áno. Ja predávam pucle. Áno. Ale vždycky každého si môžete získať cez deti. Čo keby sme každé autíčko odfotili a pri predaji, keď zistíte, že má rodinu, by ste dali ako darček tie pucle. Hej? No jemu sa to nádherne páčilo. Na to bol môj taký prvý väčší kontrakt, ktorý som spravil. Hej? Už je jasné, že ma on potom odvolal niekde inde na obchodné oddelenie a tak ďalej. No ale ja som išiel cez vrchné štancie, aby som to dostal. Lebo keby som prišiel za nejakým námestníkom, neviem, ako sa to volalo, tak myslím si, že ten kontrakt by nebol. Ale proste touto vytrvalosťou. Čiže keď má človek cieľ, má tu v sebe energiu a vie, čo chce v živote dosiahnuť, tak je za to. Sme všetci vo vedení,
máme a vedia, že sa zodvihnem a idem preč, vedia, že mi niekto volá zrnenie. To už mám tak nadstavené. Takže takú prioritu som si určil. Určil som si ju tak v 2015, keď som zmenil absolútne ten štýl života, keď to tak poviem, že som išiel z raketového pohonu na kľudný dízlový, hladký dízel. Ja vždycky opisujem, takých boli viac, ale to boli také dva najväčšie, bo ja to nazývam, bol rýchly a bol pomalý. No a ten pomalý ma naučil spomaliť. Ten rýchly, pri tom rýchlom som si rýchlo neuvedomil, o čo ide, ale pri tom pomalom som si to pomaličky uvedomil. No a teraz, keď som sa odsťahoval na ostrov, tak tam ma učia absolútne inej dimenzie, tam sa učím takému kľudu. Bežné to nie je, no. Viete čo, ja takto, možno, že to bolo aj tým pohľadom, že som mal čest chodiť do tých Mariánskych lázní a ja som tam veľa trávil času a vtedy tam chodili zo západného Nemecka sa liečiť do tých kúpeľov a tak ďalej a vždycky sme odišli do toho západného Nemecka na 1-2 dní na nákupy a vždycky sme sa vrátili. Možno, že to bolo aj tým, že som videl ten iný svet a potom, ja keď som hľadal auto a to viete, to u muža sú dve veci, keď sa mu roztrasú kolena. Keď stretne krásnu nádhernú dámu, hej, jeho celého životná, roztrasú sa mu kolena, a potom je to nádherné auto. No dneska je tých nádherných aut spústa. Pred 30, 40 rokmi ich veľa nebolo. A teraz, keď ja som tam prišiel a videl som ten BMW, alebo moja vlajková loď je Mercedes, pretože chcem ostať pri európskych autách, hoci som skúsil aj tie americké. Nehovorím, že nemajú niečo do seba, ale jednoducho keď som videl na tachometri, že to má 260, 270, 300, 320, čo si nie, to sa dá vôbec a potom som si, chcel som povedať, vygooglil, vyčítal, zistil, že čo také auto vôbec stojí. Za to auto ste kúpili 10, 20 bytov, postavili nehorázny počet domov a on si tam príde len tak na takom autičku, hej. Dneska dobre, sa tá minca premenila, dobre, a ja mám dneska nejaké auto a tiež si za to môžete postaviť barák, hej, ale videl som, že je to niečo normálne. No a keď som mal 17 rokov, mal som to šťastie a ja veľa nečítam a do 18 rokov som veľa nečítal, aby som to dostal na pravú mieru. Ale v 17 rokoch, neviem prečo, ma oslovila v knihkupectve knižka. Ona bola, dodneska si ju viem predstaviť, ona bola celá čierna a žltým napísané Úspech City. Žltým nás a Dale Carnegie to. A to bol taký výcuc, niečo nebola hrubá, akože 17-ročného chalana, ktorý chodí po diskotékach, hej, pernamentky som mal 50 km v okolí, takže ten život bol taký zaujímavý, asi do 22 len životopisy slávnych ľudí. A jednoducho hľadal som nejakú spojitosť, čo majú tí slávni ľudia, čo majú spojitosť, že jednoducho sú slávni a niečo dosiahli v živote. Hej? Takže a tá spojitosť som našiel, že jednoducho išli si za tým svojim cieľom, a jednoducho vedeli preto obetovať aj niečo. Nie len, hej, dnes ja sa aj dneska učím mladých ľudí podnikaniu a tak ďalej, len dneska zistím, že oni aj chcú a chcú si aj zápätí užívať. A to keď chcete byť úspešní, nikdy nejde. Proste prvých 10 rokov musíte obetovať celý čas na to, čo chcete, bez kojmy, bez dovolenky, bez všetkého, to sa nedá. Nedá sa proste niečo aj budovať, aj si užívať. Možno to dokážu moje deti, ale oni už majú tú štartovnú čiaru niekde inde. Hej, alebo keď si dneska pozrieme ja sa pohybujem v tom finančnom svete a keď si pozriem tých mojich rovesníkov v tom finančnom svete, tak oni už mali otcov niekto a sú o level vyššie. Dobre, ja to prajem mojim deťom, aby sa tam dostali. Hej. Ale jednoducho, keď máte štartovnú čiaru 0, tak prvých 10 rokov, či chcete alebo nechcete, chcete to vybudovať seriózne, že proste chcete byť čistí, môžete chodiť po ulici,
zaplatíte dane, všetko a tak ďalej, tak jednoducho prvých 10 rokov, či chcete alebo nechcete, musíte obetovať tej práce. A fokus je 7 dní týždni a ja hovorím 25 hodín denne, aby 1 hodina ostala aj pre vás. Lebo deň má 24 a tá hodina. Preháňam to, ale ja som sa potom dostal do fázy workoholizmu a tam ma to zastavilo, ale to asi väčšina ľudí, len málo kto to v úvodzovkách potom rozchodí. Hej, že vie s tým aj pracovať. Prišiel som možno, že o to, a nie celé detstvo mojich detí, to by som nepovedal, ale prišiel som o dovolenky s deťmi také dlhé, že 14 dní alebo čo. Ja som s mojimi deťmi chodil pravidelne každý kvartál na predĺžené víkendy, aby vnímali aj otca. Čiže nie, že teraz rok ma nebudú vidieť alebo niečo. A poslal som ich vždycky na mesiac k moru, ale s rodičmi. A ja som s manželkou prišiel po nich, a posledné 3-4 dní som išiel s nimi ja domov. Že sme išli po pobreží s karavanom pomaličky domov. Čiže dneska, nie že by som sa netešil aj na nich, ale teším sa na tie vnúčence, že budem mať o to viacej času na nich a že ich budem môcť niečo naučiť, tú tretiu generáciu alebo druhú generáciu, keď to tak poviem. A jednoducho budem mať ten časový priestor aj na nich. Hoci deti nikdy nepovedia, že som sa im nevenoval. Zase bola výhoda toho podnikania, že keď mali nejakú krízu alebo potrebovali mňa, no tak som zavolal mojej asistentke, prepáč, moje dieťa je priorita, potrebuje ma, všetky stretnutie buď zruš, ktoré sa dajú, keď nie, tak prelož. Hej. Čiže vedela aj moja asistentka, že jednoducho, keď sa niečo dialo, tak bolo nutné tam ísť. No ale na druhej strane potom syn mal 12-13 rokov, chcel som mu ukázať svet. No tak sme sa zobrali na 2 týždne a išli sme pánska jazda, ja, môj otec, môj syn a išli sme do Ameriky a prázdnili sme Ameriku. Hej, druhú dceru som zobral zase, kde chcela ísť po Európe. Tretia dcera chcela vidieť v Neapole pána Hamžíka alebo v koho. No tak cez generály som sa dostal a už dneska chodí a už si týka, dobre, že nie s pánom Hamžíkom. Niekde sme boli v Rakúsku na Mercedesov, tam prišiel on a tak ja som celý deň strávil v kaviarni, lebo pán Hamžík si ju zobral a išiel s mojou dcerou, lebo tá hrá futbal za Banskú Bystricu, no, takže doma to konečné. No, čiže každému dieťaťu som dal to, čo ono chce. Čiže to je tá druhá stránka mince. Čiže keď som aj niečo budoval, musel som vedieť ten cieľ. Môj cieľ bol, moji rodičia mi nikdy nepovedali nie. Ale vždycky som si pýtal, iba lebo som videl, a čo majú, tak vždycky som si pýtal iba na to, čo majú. Ale ja som chcel v živote tak vybudovať, aby som nikdy nemohol povedať nie. Nie. Ani dieťaťu, ani manžel. A ja, teda nebesia mi dali takú manželku, ktorú som si teda vymodlil, ako sa hovorí. Priniesol to život, ja to potrebujem. Zistil som, že to časové obdobie je u mňa teraz také ľahšie, ja to poviem tak, a už tie moje skúsenosti viem sklbiť do kratšieho času, keď niečo potrebujem, ako kedysi. Kedysi som na to potreboval veľa času na rozmyslenie, či idem do toho obchodu, či neidem do toho obchodu. Obchod nemyslel som, že si ideme kúpiť rožok alebo niečo, ale rozumieme si aj do toho biznisu. Dneska na to, alebo s ktorým človekom. Aj pretože ten výber ľudí je tiež veľmi, veľmi dôležitý alebo zaujímavý, alebo tak, že s kým vôbec ísť do toho podnikania, pretože hovorí sa, že sám veľa nezmôžeš a dvaja je už veľa. Tak teraz, kde je pravda? Čiže kde je pravda? Čiže no, ktorí sú to tí ľudia? Ženy majú 6. zmysel, prepáčte, že sa na vás pozerám, ale ja som kedysi predával aj práčky a s tým prišlo gorenie, že 6. zmysel práčky a že si sama odvážny, hej. Takže také zvláštne to dali pre mňa, ale predal som ich dosť, takže viem. Tak keď to tak zoberiem z tohto pohľadu
Vždycky mi manželka počas 10 rokov povedala, a s tým choď, a s tým a idem aj s tým. A vždycky, keď mi ona povedala, že nie, a ten 6. zmysel tej ženy je niekde inde, hej. No a dneska ten 6. zmysel hľadám vo hviezdách, ale nie vo hviezdách, že tak pozriem sa na hviezdy a tak ďalej. Ale existuje tzv. Astrológia, vedecká astrológia a tak ďalej. Ponoril som sa trošku do nej, študoval som aj ju, aj študujem ďalej. A jednoducho keď ste sa opýtal, že či sa človek s tým narodí, tak do určitej miery áno. Čiže do určitej miery sa ten človek narodí preto, aby bol úspešný, alebo preto, aby bol tam, alebo preto, aby bol vedec, alebo preto, aby bol v nejakej charite, alebo staral sa o deti, alebo o niečo. Čiže tam tá predispozícia je dosť veľká, zaujímavá. Ja som tomu neveril, priznám sa. Dostal som sa do toho tak 2 roky dozadu. A dneska tú odpoveď budem hľadať nie len u manželky, ale otvorím si aj počítač, alebo poradím sa s tými, čo to robia už roky. A viem, že to robia veľmi dobre, pretože mňa sa nedá naštudovať. A oni mi povedali presné fázy, kedy čo sa riešilo a vysvetlili mi to vzhľadom na tých hviezdach, že prečo to tak bolo. A prečo to tak je a kedy sa to bude opakovať. Hej? A kedy viete, lebo mňa ešte len to krajšie obdobie čaká. A ja sa nám teším. Takže nehovorím, že sa mám zle, ale vraj to obdobie krajšie ešte len príde. To je vždycky, deti mi povedali, že čo chcem robiť. No máte na výber 2 veci. Buď budete pracovať od rána do večera a budete sa mať potom dobre, ako sa máme s maminou, alebo pôjdete do práce a budete sa mať ako všetci ostatní. Ale keď sa chcem mať inak, tak sa k tomu musím aj inak postaviť. A nie, že sa postavím niekde k pásu, nechcem tým znevážiť žiadne zamestnanie alebo nikoho. Aj to treba, hej? Ale teraz sa asi hovoríme k tým ľuďom a chceme prebudiť tých ľudí, ktorí driemu, je v nich niečo viac a jednoducho majú ten potenciál, ako sa povie. No tak keď chceš to zneužiť, no tak dobre, tak buď tam, kde si tých 8 hodín, ale zvyšných 8 hodín môžeš rozbiehať niečo popri týchto 8 hodinách. No a 8 hodín máš na spánok a hygienu. Brzdí ich strach. Strach, že si zoberú ten svoj život do vlastných rúk. Radšej to nechajú na niekoho iného. Čiže podľa mňa ich brzdí strach takéto sklo, že ty brďo a to nie je také sklo, že cezeň vidíte. To je sklo na kúpelke. Vy tam vidíte bielu žiaru, že je tam svetlo, ale vy neviete, čo je za ním. A vy neviete, čo vás tam čaká. Čo keď za tým sklom je priepas? A čo keď za tým sklom je zelený trávnik a vy tam len prejdete a už idete po tráve, sa hovorí, no ale hej, rozumieme si. Čiže to je, ja to neviem ináč definovať ako strach. Strach sám zo seba možno, aj z toho neúspechu, z úspechu, ale je jasné, že keď dosiahnem jeden úspech, tak je predtým 9 neúspechov. Všetky knižky múdre o tom rozprávajú. Všetci si to vedia. No a príde 7. neúspech a on je už frustrovaný. Nie, že by počkal na 100 a mal 10 úspechov a potom sa pozriem dozadu a vidím len tých 10 úspešných. Už potom tých 90 neúspešných neví. Hej. Ja ako 19-ročný, keď som začal obchodnosť, však si predstavte, že po 2-3 mesiacoch ma prijali, tak koľko som tam bol? Ja som tam bol 12 krát sa pýtať, len aby som sa s ním mohol stretne a niečo mu povedať na 10 minút. A to nehovorím cestu, odparkovať jedno z druhým, ale išiel som za tým. Hej? A niekto by to po 10. raze vzdal. Vytrvalo za ten bojovnosť, alebo ako by som to povedal. Hej, ten teach, ten volá. A málo kto má cieľ. Pretože sníva každý svoj život. Ale či žije svoj sen, to je už druhé. Hej, čiže treba si to vedieť tak naplánovať a tú cestu spraviť. Čiže ja keď sme prišli do Chorvátska, tak motivujem ešte aj vlastnú manželku pomaly po 30 rokoch. Teraz máme 28 a vravím jej, vieš, a o 2 roky, keď sa budeme v chorváčtine rozprávať, že jak to bolo ťažké, keď sme sa rozprávali slovensky,
a jak sme čo zažívali a vychovávali deti a teraz jak je to tu perfektné a budeme si to hovoriť v chorvačtine. Ona, ty si nie je normálny, preto si ma zobrala. Za 9 mesiacov každý deň som mal chorvačtinu. 3 až 4 hodiny denne som sa venoval chorvačtine. Keď ho potom prelúšknete, tak zistíte, že je to niečo iné. Manželka si myslí, ja sa popri tebe naučím. No a dneska vie, lebo ja už zhruba za 5 mesiacov končím. Aj do dneska ešte mám každý deň chorvačtinu. Čiže chcem to dostať na profesionálnu úroveň. Už dokonca som mal aj prednášku 2 dní, že som šiel sám, bez tlmočníkov, bez všetkého a v chorvačtine som prednášal. Čiže až tak som sa naučil chorvátsky a chcem tam, proste zistil som, že keď chcem niekde žiť a prídem tam a oni sú z toho poprvé, že viem chorvátsky, hej, a nie len hatlanina, že dobar dan a chvála, ale že normálne s nimi rozprávam a viem už aj vtipkovať, čiže šáliť sa s nimi všetko. Už tým som k ním bližšie. Ako obchodník, keď chcem ísť niekomu bližšie, potrebujem sa k ním dostať bližšie. Čiže tak, no ale ja nehovorím, že je to destinácia, kde končím. Ja som si len teraz vyskúšal, či dokážem žiť aj niekde inde a vybudovať niečo aj niekde inde. Dneska viem, že áno. A je jedno. A je to v tom človeku. Čiže ja dneska sa nebojím odísť zo Slovenska. Nerád by som odišiel, pretože je to moja rodná zem. A budem sa sem vrácať pravidelne. Dokonca sme sa s manželkou dohodli, že to rodinné sídlo, kde naše deti vyrástli, že predsa len v úvodzovkách nepredáme, že si ho necháme a že tam budeme poriadať stretnutia celej rodiny. Pretože je to tak, a tie deti tam vyrástli, tak nech vedia aj vnúčatá alebo čo, tak som tam spravil sad, 50 stromov, už začínajú rodiť, aby tie deti videli potom traktor starý, Zetor som tam kúpil, že ich dám do vlečky a pôjdeme tráť jablka, že jablka nerastú v Tesku, ale že na strome a sa teším na to. Čiže ja tak vždycky do 10-20 rokov dopredu pozerám a manželka vždycky krúti hlavu a potom vidíš, som ti vravel, že raz budeme mať letné sídlo a zimné. No? Takže ešte uvidíme, kde budeme mať také dovolenkové. V tej histórii je to tak, že človek má také zlomové momenty. Ja keď som zbadal moju manželku, chodili sme spolu 2 mesiace, som ju požiadal o ruku, mal som 19 rokov. Ale vtedy som spravil chybu, nechal som jej čas na rozmyslenie. Dneska viem, kde som spravil chybu. Ja som si ju nakoniec zobral, ale potom som čakal 2 roky, keď požiadala ona mňa na diskotéke ples. Prišla sa ukryť pred polievačmi a prišla na diskotéku k nám do mestečka. No to nemala robiť, lebo bola cudzia, pekná. Roztriasli sa mi kolesná. Ja som to vedel hneď od začiatku, len ona sa bránila, ale to je tak, 28 rokov. Ja vždycky chcem patriť do menšiny. No a v menšine chcem patriť, lebo málo percento ľudí zarába veľa peňazí. V dnešnej dobe málo percento ľudí ostáva do konca života s tým istým partnerom. Dneska asi len 38% ľudí. Dneska je 62, alebo neviem, či nie aj vyššia rozvodovosť. A prvýkrát a druhýkrát a dobre, že nie piatýkrát. Dneska je nejaký 90-ročný sa piatýkrát ženy to dávali na rádiu, keď som šiel do Bratislavy. Lebo na Slovensku si pustia rádio, že kde je aká situácia na ceste. V Chorvátsku nemusím, pretože na ostrove to tam za 10 minút som na jednej strane, na druhej, na tretej, na štvrtej. Takže tam je to také jednoduchšie. Dcera si spravila živnosť, teraz taká tá mladšia, v januári, pretože aj pracovala, nehovorím, že nie, aj študovala, aj má hlavičku, ale proste nie je to pre ňu, hľadá sa, ja to nazývam tak, hľadá sa. A vravím, a účtovníčku už máš? A na čo? No to pochopíš neskôr. Treba mať aj to, nie len založiť živnosť. Čiže hneď od začiatku, že človek musí vedieť a manželka mi vraví, no a tá naša Paťka, tá už ani a Miláč, pozri sa, ona za 2 dní, keď pracuje, pretože vozí a tak ďalej a vozí živé zvieratá, kone konkrétne na kliniky a tak, lebo ona má rada zvieratá a nechcela študovať veterínu, tak a má rada autá, no tak to nejak spojila. Hej? Teraz dneska
teraz ma to tak napadlo, že vlastne ona si to spojila. Ona je s tými zvieratami, s chorými, ale robí dopravu. Čiže je pri tých autách. Hej, a dneska 2-krát obíde kliniky do zahraničia, pretože ona robí zahraničné cesty, čo tiež ocikto nemá, pardon za výraz gule. Hej, zobrať si nejaké cudzie drahé zviera, dať si to do prikolici, bože po slovensky je to vozík. Ja už v chorváčtine skôr rozmýšľam, som tu na Slovensku zatiaľ len 3 dni a zase štvrtok odchádzam. Tak je to tak, čiže vravím jej, vtedy chodila do práce 30 dní a zarobila tie isté peniaze, čo dneska za 2 dní. Tak sa potom na ňu nepozeraj, že 5 dní treba je doma. Tak začína podnikať. Tak nie ešte všetky dní má vyťažené. Hej, a keď ich vyťaží, tak sa robí 10-20 krát viac ako v tej práci, čo bola predtým. Ale deti učím, že všetko je stropované. Pretože keď robíte sami na seba, tak máte strop, myslím si, že niekde okolo 5-10 tisíc eur. Viac sa nedostanete. Keď sa chcete dostať viac, kus to, hej, vždy budeme hovoriť v mesačných alebo ku 30 a viac, už potrebujete tým ľudí. Hej, pretože vy musíte mať toľko nápadov, že nemáte toľko rúk, aby ste ich... No a dneska je vybrať tých ľudí, to je to. To je vybrať tých ľudí. Hej. Pretože mám spoločníka v jednej firme s tými veteránmi, to sme si sadli a je to prekryté aj manželkou, aj hviezdami, aj všetkým. Aj my dvaja sa máme radi. Samozrejme, on teraz čaká dieťa, čiže má aj manželku, aj všetko a jednoducho ten výber mi prinieslo nebo. Treba v sebe nájsť to niečo, čo človek má, alebo chce dosiahnuť. A nikdy nie je neskoro. Ja som mal učiteľov, ktorí začali v 47, no v dnešnom veku 48, ja som mal. Oni presedali zo zamestnania a hneď pokojne práve do toho podnikateľského. Dneska majú 70-75 rokov. Už sa stretávame len do tak 2-3 krát ročne, že ten má narodeniny, ale proste je nejaká sešlosť vo firme, tak sa stretneme a učím sa ďalej. Hej. Proste napríklad nenútia, želajú si, chcú. Boli by radi, kebyže začnem podnikať v Chorvátsku. Ale jeden ma naučil, že tam, kde chceš žiť, už neskôr, tak tam nepodnikaj, lebo tam si potom neoddychneš. Hej, akože v dobrom. Tak teraz ja a Monika, manželka, tak čo, ideš tam podnikať, či nejdeš? Náčik, neviem, zatiaľ ti prerábam domček, nechaj ma. Zatiaľ ešte nemám spravené druhé parkovisko. Jedno tvoje parkovisko je hotové, ešte ja si potrebujem spraviť parkovisko. Keď dorobím parkovisko, potom budem rozmýšľať. Zatiaľ tam oddychujem. Čiže čo robíš? No, pri miešačke. A tam nemusím rozmýšľať. Ja akože dneska viem, že tí ľudia, akože aký majú ľahký život. Hej? Tam si pýta pomocný pracovník 100 eur na deň. 100 eur na deň, robí 20 dní, 2000. Bežná pláca v stavebníctve. A máte problém nájsť pomocnú prácu v stavebníctve. Zaujímavé, nie? Tak som si to vyskúšal a rekol, miláčik, budem si platiť 100 eur denne, budem ja. A rekol, nemusím chodiť do posilňovne, v mojom veku začínajú chlapí chodiť do posilňovne, tak spravíme aj niečo užitočné, čo by ako užitočné. Vieš, čo stojí posilňovňa? 6 eur, alebo neviem, Stubono mi to našlo na internete, aj tie oné. A ty koľko minieš tých vreciek? No reku viac, ale niečo ostane aj po mne. A keď chodím len do posilňovne, tam nič po mne neostane. Hej? Tuto ostane ten betónový múrik, ktorý som ja postavil. Sice som tam dal viacej železa, ako bolo treba, ale nevadí. Bude to pevnejšie. Učím sa. A dneska napríklad sám som si zažil, že jednoducho on nemusí rozmýšľať nad ničím. A on niekoľkokrát ten majster nad ničím nerozmýšľa. Hej, že a jemu je to jedno, však to není jeho. Tým aj keď to je prístup. To je zaujímavé. No? Takže potom je to také iné. Čiže dneska sa viem ponoriť aj do tých vecí. Ja si sa prídem na luxusnom aute na Brač, tam si odstavím a je tam odstavené aj 2 mesiace. Jazdím tam na starom Fiat Tipe. Hej, pretože mi to také príjemnejšie, hoci kde odparkujem a tak ďalej. Tak, a celý Brač ma už tým pozná, ale to som tam len 3 mesiace.
Že a to je ten Slovak. Hej, a to je ten Slovak. Relax sa mi darí. Ja som sa naučil pred 2015, som si kúpil jacuzzi, 2016-17, neviem. Si kúpil jacuzzi, pretože doktorka mi povedala, počúvaj, ty ľúbiš wellness, no. Ty máš taký priestor, tak si spravil wellness doma. Tak ako dobre, tak som si spravil wellness doma a my sme projektovali dom a rátali sme aj s wellnessom, ale nikdy k tomu nejak neprišlo deti. A radšej išli niekde preč a tak. Tak ako dobre, tak si spravím wellness doma, tak som si spravil wellness doma a vždycky mi chceli dať na jacuzzu, neviem ako sa to volá, 4 stĺpy, to má striežku. No, a má to nejaký názov a teraz mi to vypadlo. Ma to možno napadne počas ďalších slov. A vždycky mi tam chceli dať tú striežku, lebo ja som si dal jacuzzu von. A som si našiel na internete, už dneska sa to dá. Kedysi by som sa musel popýtať, že ktorá je dobrá. No dneska je to jednoduché, tak mi ich doviezli z Kanady, lebo som ju chcel do minus 45, lebo človek nikdy nevie a ja bývam v takej oblasti, kde ešte tých minus 20-25 bolo aj 2-3 roky dozadu, hej. Tohto roku bola asi najnižšia teplota minus 10 až to by som musel pozrieť na internete. No a tam keď si ja sadnem do tej jacuzzi, láhnem, tam relaxujem a to je môj relax. Môj relax je voda. No a dokonca mám dané, že... A to je zvláštne, že som sa ponoril do tých hviezd neskôr. A ja som už v Chorvátsku 3. rok intenzívnejšie, no už úplne som tam, že viac času tam ako tu, tak mám byť pri vode. Zaujímavé, hej? Takže tak. Čiže netreba sa brániť, treba sa nechať niekedy aj viesť. A viete, niekedy vám viacej povedia ľudia, s ktorými nie ste často, ale to myslia s vami úprimne, ako tí, s ktorými ste často a chcú len, aby boli s vami. Čiže ja to hovorím aj mojim kamarátom a ľuďom, s ktorými ľuďmi sa stretávaš, taký budeš. Stretávaš sa so serióznymi podnikateľmi, budeš seriózny podnikateľ. Stretávaš sa s takými, kedysi to boli teplákovi, dneska neviem, ako ich nazvať. Kedysi to boli, viete, tie tepláky, igelitka, aj vexláci sa volali, šušťáky. Dneska neviem, ako by som ich nazval, lebo už ich ani neviem, kde by som ich hľadal. Možno, že niekde na diskotéke. Neviem, musel by som sa rozhliadnúť. Pretože do tej sféry som ani nevošiel a z tej sféry sa nedá vraj bis, to už neviem. Dá sa slušne podnikať, dá sa dôjsť veľmi ďaleko. A to bolo prvé, čo som sa pohádal s mojou mamou, keď som podnikal a potreboval som prvú asistentku. A vravím mamine, Dareko, tak poď ty, však budeš otvárať len obálky a triediť poštu alebo niečo, už som to nestíhal. A ono potom po týždni do kancelárie, bolo piatok, prišiel som a ona vraví, koľko máš z toho províziu alebo tak? Lebo my sme ako mamina, ja neviem. Najpodstatnejšie je klient, on musí byť spokojný. Mne je jedno, koľko ja zarobím. Ja viem, že na tom zarobím aj do budúcna a tak ďalej. A tak mňa nezaujíma, koľko z toho je momentálne, hej? Ona to nevedela pochopiť. Čiže odkaz na toto je, keď to bude robiť pre peniaze, tak bude robiť pre peniaze a nikdy ich mať nebude. Kto má ten zámer vyšší ako pre peniaze, čiže chce aj pre tých ľudí niečo spraviť a tak ďalej, vtedy sa tam otvára tá nebeská v úvodzovkách brána, že sa to tam spojí všetko a sa to dosiahne to, čo chcete. Čiže jednoznačne si treba povedať, že musí to byť systém overený, do ktorého vstupujete, systém overený, a jednoducho už tam museli byť, alebo majú tam byť, alebo potom nájsť dieru na trhu s niečím, nájsť investor, je ochotný do toho zainvestovať. Vy máte to šťastie, že trafíte do tej 1 z 10, ktorá vyjde, lebo 9 dier nevyjde. A to si treba ale uvedomiť, hej. Takže tak to je. Veľa podnikaní, a ja som potom rozširoval veľa podnikaní, ale zistil som, že problém u mňa vznikol, že ja ešte mám diktovať zamestnancom, čo majú robiť. No tak to teda nie. To akože, to
tude cesta nevede, takže to ma nebavilo a ešte ich kontrolovať. A či to ešte spravili, tak čo som ja, s kým, reku, toto nie, čiže hľadal som potom, aj keď hľadám ďalšie podnikanie alebo niečo, tak fakt to musí byť postavené na tej osobe, čiže musí to byť diamant, s ktorým idem do toho kšeftu, hej, a jedno declaratory, čiže ten diamant u mňa je jednak najstaršia dcera, ktorá prevezme, alebo učí sa tej práci, na ktorej som ja vystúpal, čiže tomu finančníctvu. A druhá dcera je pri tých automobiloch. Predsa len tam mám pár stovák tisíc zainvestovaných, keď sa tu pozriem do tej haly, hej, a pozriem sa na to a ďalej to rozširujeme. A ona je pri tých autách, aj s budúcim jej manželom. No a teď syn ešte ide študovať, takže zbadáme, čo vyštuduje a s ním som tiež ochotný podnikať, pretože som si ich vychoval, takže viem, že tam je to OK v úvodzovkách. No len nie každý má to šťastie si vychovať tú generáciu. A teším sa, že oni niečo vytvoria, hej, pretože vytvorili sme tú firmu, sa dá povedať, požičiavanie aut. My sme ju vytvorili vo februári a v marci bola korona. No tak 2 roky sme ju ani neotvorili. Tú halu, sa dá povedať. Rozumieme si. Ale nezatvorili sme tú firmu. Mali sme prípravné štádium, čiže rozmýšľali sme ináč. Maťo, ideme do toho auta a pripravíme, raz to príde. Hej, a už teraz pomaličky to začína pomaličky fungovať. Manželka vie, že keď idem do haly s veteránmi, tak už mi ani nevolá, lebo už vie, kde som. Hej, takže vie, že tam zastal čas pre mňa. A keď poviem, že prídem dneska, tak je rada, že prídem dneska. Kedy si povedal, že tam ideš len na hodinku, prišiel si o 5 hodín, no Monika, ale ja som si sadol do jedného auta, no ja som ho musel naštartovať. Srdcovka je tá Starkeho synka, dokonca ich už mám niekoľko tých modelov, alebo aj typov, aj všetko, ale aj konkrétne tu mám vo viacerých vydaniach, čiže Starkeho synka, lebo tam sa vraciam do detstva, hej. Aj si rád na nej zašoferuje, ale napríklad do Holandska, do Belgicka, keď som išiel, tak som si už nezobral tú simku, ale zobral som si novší model simky, pretože išiel som po vlastnej osi, išiel som tam 3 dní, tam som bol týždeň a 3 dní na tej simke som sa vracal, že prespal som v Čechách, v Nemecku, až som prišiel do Belgicka, čiže pomaličky som sa presúval, ale už som si zobral modernejší, kde tie péry boli ináč spravené a tak ďalej. To je terajší Peugeot. Potom to bol Talbot a teraz dneska je to tzv. Peugeot. No aj to je moje obľúbené autíčko. Tagora, taká tá veľká limuzína, vládna. Ja mám rád veľké autá, takže to Tagora, to je moje SX-ko. Tiež vládny voz. Zamerali sme sa, že chceme mať všetky francúzske vládne vozy. Takže všetky francúzske vládne vozy budú určite v hale v budúcnosti.